Vážené kolegyne, vážení kolegovia, sme v situácii ohľadne emisí, že štát vlastne totálne stratil znova kontrolu nad celým týmto obchodom a vlastne dostávame správy, že firma Interblue Group zanikla. To je situácia, ktorá nás postihla po tom, čo bola v parlamente prejednaná správa ohľadne predaja emisí. A počas tohoto prejednávania pán minister Medveď osobne od rečníckeho pultu slúbil, že s ktorýmkoľvek opozičným poslancom, dokonca menoval mňa, osobne sa rád stretne a vysvetlí, ako je to s vyjednávaním s firmou Interblue Group. Pred sviatkami, po novom roku a naposledy dnes som sa kontaktoval s jeho kanceláriou. Vždy mi slúbili do niekoľko málo hodín termín s pánom ministrom Medveďom. Vždy toto slovo nedodržali. Naposledy dnes pred vyše 2 hodinami. A zároveň sme konfrontovaní s výsledkom, že firma samotná zaniká. Tým pádom ten minimálny doplatok, ktorý tam bol, tých 452 miliónov korún, je naozaj niekde preč. Ja tu pripomeniem, že sedeli sme tu 6. júla, kedy som písal osobne pri podobnej situácii, kedy firma bola označená za neaktívnu v americkom obchodnom registri, pánu premiérovi list. 6. júla sme upísali list, ktorom som ho upozorňoval, že môžeme prísť najmenej o 0,5 miliardy korún. Na tento list sme nedostali žiadnu odpoveď, ale o pol roka sa táto záležitosť stala realitou. Dnes sme v takej situácii, že rôzne klientelistické a lobistické skupiny si urobili doslova trhací kalendár, alebo respektíve škobu našich vlastných občanov ako nejakú hus. To, čo patrí nám všetkým, tak to jednoducho pred očami tejto vlády ošklbávajú rôzne takéto skupiny, ktoré potom, neskôr, keď naozaj opozícia zatlačí, podá trestné oznámenie, tak aj samotná prokuratúra konštatuje, respektíve polícia, že došlo ku škode 2,2 miliardy korún. A potom firma vlastne zaniká a vlastne celý tento podvod, celý tento tunel, ako sa zakrýva. Je to obrovské riziko, je to naozaj neúnosná situácia. Ja si naozaj ako poslanec veľmi ťažko viem predstaviť, akým spôsobom by táto vláda mohla pokračovať ďalej, keď dopustí takéto šklbanie vlastných občanov, vlastného štátu. Toto je len jeden z príkladov, v ktorom sme prišli o 2 miliardy korún cez nejakú garážovú firmu. Tie príklady sú aj mnohé ďalšie. Stavia nás to do situácie, kedy naozaj, keď sa ako poslanci obraciame na ministrov, ktorí sú za to zodpovední, tak žiadna akcia nenasleduje. Stavia nás to do situácie, keď sa obraciame osobne na premiéra, ktorý má týchto ministrov napomenúť, tak znova sa nič vlastne nestane. Ja som použil aj interpelácie, v ktorých som upozorňoval premiéra na rizika, ktoré s týmto môžu vzniknúť pred vyše pol rokom. Odtedy za tento rezort prevzal zodpovednosť Smer a Smer vlastne za pol roka urobil to, že dnes máme situáciu, kedy 0,5 miliardy je preč. A naviac si dovolím upozorniť pre tých z vás, ktorí študovali tú zmluvu, že to ešte neznamená, že samotný biznis je skončený. Biznis prechádza na právneho nástupcu, to môže byť neviem kto, po Interblue Group. A jednoducho skutočne Slovensko sa môže dostať do ďalších ťažkostí, kedy sa objaví ďalší adept, ktorý od neho bude pýtať ďalšie emisie za tú cenu, ktorá je na hanbu, to znamená o polovicu menej ako naši susedia. V tejto súvislosti by som chcel vyzvať Roberta Fica, aby sa ešte dnes vyjadril k tomu, že garážová firma Interblue Group rušila a dlží Slovenskej republike 0,5 miliardy korún. Z obchodu, ktorý on osobne už mal dávno zrušiť a jednoducho, aké podnikne ďalšie kroky. A ja očakávam, že tentokrát bude čestný z očí v oči občanom Slovenska, ktorí prišli o veľké peniaze. Očakávam, že sa nebude vyhovárať na opozíciu, že sa nebude vyhovárať ani na predošlú vládu a že sa nebude vyhovárať ani na spiaceho psa, ani na policajného psa. A v tejto súvislosti ešte jednu vec, ako člen výboru pre životné prostredie. Očakávam rovnako, že do 24 hodín pán minister Medveď sa začne chovať ako minister tohoto rezortu a umožní opozičným poslancom spomínaný rozhovor. Pre mňa je absolútne neprípustné, aby minister niečo slúbil na pôde parlamentu poslancom, je to v zápise, a jednoducho potom to opakovane nedodržal. Je to drze a je to nehodné jedného ministra tejto vlády. Ja zaujímam, či máte nejakú konkrétnu predstavu, aké existujú východisko z tejto situácie, ale v tej praktickej rovine, čo bolo podľa vás treba robiť, čo by mala vláda urobiť?
Ja poviem, to praktické východisko vychádza z jedného zásadného postoja. Táto vláda by mala zastupovať občanov Slovenska, ktorí sú tu šklbaní. Jednoducho emisie boli ich majetkom a o to sme sa snažili nepretržite od marca tohoto roku, aby sme vládu upozornili na to, že je tu na to, aby zastupovala občanov Slovenska, že je tu nevýhodná zmluva. Viedli sme jeden veľmi, veľmi smutný zápas, na ktorom sme my hovorili za občanov Slovenska a premiér nám dokazoval, že tá zmluva je výhodná, opakovane tvrdil, že jednoducho nie sú žiadne dôkazy, že by niekto výhodnejšie predával a naozaj, keď dokonca došiel návrh na vládu, aby bola zmluva zrušená, všetko bolo vrátené naspäť, dal ho pán bývalý minister Chrbet, tak tento minister bol okamžite odvolaný. To už mohol Robert Fico spraviť. Čo sa týka toho, že čo by praktického mohli začať robiť, no tak to, čo by mohli praktického začať robiť je, že by naozaj zobrali a použili všetky páky, ktoré majú k dispozícii, ktoré sme im tu opakovane vymenovali, vrátane tajných služieb, vrátane toho, že sa obrátia na svojich kolegov v zahraničí, vrátane toho, že jednoducho začnú vyjednávať s právnymi kanceláriami, že jednoducho túto zmluvu vypovedia. Všetky tieto možnosti sme podrobne ako navrhovali. A teraz v situácii, pokiaľ tá zmluva je samozrejme zrušená, tak to už je vecou právnikov. Ale pre mňa, ako pre Slováka, je veľmi smutné, že tento štát je tak slabý, že 3/4 roka vieme o tom, že ten problém môže vzniknúť. Že si píšeme normálne listy, že si zvolávame tlačové konferencie, kde sa upozorňujeme na to, že môže prísť o 0,5 miliardy, akože môžu ľudia na Slovensku jednoducho prísť. Že si píšeme interpelácie, v ktorých je to takisto napísané, že predávali sme o mnoho hlasnejšie ako ostatní, na ktoré dostávam odpovede, že správa ministerstva životného prostredia vlastne celý ten problém rozrieši. Je to prípadne naozaj tak, že tlačíme vládu k tomu, aby sa chovala normálne a normálne zastupovala občanov Slovenska. A tá odpoveď je naozaj triviálna. Stačí, keď začne zastupovať občanov Slovenska. Všetky tie ostatné kroky sú technické kroky. To nie je o tom, že nevieme, čo urobiť. To nie je o tom, že sa nedá nič urobiť. To je o tom, že sa 3/4 roka nič nerobí a naopak od začiatku sa celý tento špinavý kšeft obhajuje. To je na tomto smutné. My sme sa museli pol roka vôbec presvedčať, že je to špinavý obchod a dokonca až nakoniec, keď prokuratúra do toho začala zasahovať a polícia, tak sa začalo trestné stíhanie voči neznámemu páchateľovi. O niečom, čo na začiatku bolo interpretované ako výhodný obchod a o niečom, čo sa do roztrhania tela premiér tejto republiky zastával na začiatku. Mám na tie emisie, chcem sa opýtať, že vy ste spomínali, že ste už predtým komunikovali s tou firmou kvôli tomu, že bola inaktívna, teraz je takisto inaktívna, znamená to, že je tam ešte nejaká šanca, že by sa mohla nejak refreshnúť, alebo teraz je, že definitívne tá firma zaniknutá, alebo je tam nejaký dissolution date? Ja poviem k tomu, tam bol ten problém, že nebol zaplatený registračný poplatok, znamená firma bola inaktívna, nekomunikovali sme s tou firmou, komunikovali sme s tým, komu opozičný poslanec s kým komunikovať má, ergo s pánom premiérom, naša kontrolná ako funkcia, ako poslancov bola vlastne týmto naplňaná. V tomto zmysle znova robíme to isté a respektíve ako ja som reagoval na tú výzvu pána Medveďa. A ja poviem ešte jednu vec, ktorá má hlboký zmysel. Tu nejde len o tú 0,5 miliardu, dokonca nejde ani o to len, že sa zjaví pravdepodobne nejaký následník, ktorý zase bude uplatňovať si nejaké záležitosti z tejto zmluvy samotnej. Tu ide o to, že pokiaľ takéto špinavé obchody sa nevyšetria a nezarazia, tak je to signál pre všetkých lobbystov, pre všetkých ako nejakých ľudí, ktorí majú chuť šklbať ktorýkoľvek štát, že na Slovensku sa to jednoducho dá. To je ten dôvod, prečo tu sedíme. Prečo stále a znova opakovane do toho búšime. Lebo jednoducho občania Slovenska si nezaslúžia, aby mali takú vládu, ktorá takúto rabovačku jednoducho dopustí. To nie je úplne normálne. To nie je normálne. A ja si myslím, že toto by bolo treba povedať. Ja si uvedomujem, že aj keď pán Medveď zdvihne telefón a znova sa stretneme, že možno znova to k ničomu ďalej nepovedie. Ja si uvedomujem, že môžeme zvolať ďalší poslanecký prieskum. Ja si dokonca uvedomujem, že môžeme dať aj odvolať ministra. Hej? Ale to definitívnu bodku sa dá urobiť jedine vo voľbách, kedy občania zastavia vládu, ktorá sa ich nezastáva. O tom je celá hra. Zastaviť vládu, ktorá sa nezastáva občanov Slovenska.